Ako sa dá zapojiť do nášho projektu a či vôbec. Samozrejme dá sa zapojiť do projektu a tým, že staviame väčšie portfólio a máme záujem o väčší počet projektov, k dnešnému dňu ich máme, myslím si, že cez 18, z čo sa bavíme o februári roku 2025. Potrebujeme získať aj zdroje od externých investorov, aby sme vedeli nakupovať alebo dokupovať ďalšie pozemky, aby sme sa vedeli zúčastniť pri viacerých projektoch. To znamená, že sme si vymysleli technicky 3 formy, ako sa dá zúčastniť na našich projektoch. Prvý je veľmi jednoduchý, je to dlhopis, ktorý vydávame, kde sa rúči, alebo kde rúčime v rámci toho dlhopisu tými našimi najbonitnejšími projektami, aby to bolo dostatočne dôveryhodné ručenie pre našich investorov. Druhý bod je, pozývame investorov do nejakej také menšej partnerskej spolupráce, kde môžu zainvestovať, dajme tomu, sumu od 50 000 eur a ten investor vie mať podiel na výnose z konkrétneho projektu alebo z konkrétnej elektrárne. To znamená, že označíme konkrétny projekt, povieme mu, kde sa bude nachádzať ako keby to množstvo panelov, ktoré bude vyrábať pre neho a na základe toho sa s ním delíme s výnosom. A potom tretí je priamy vstup do podielu, kde ten investor alebo spoluinvestor si kupuje od nás vyslovene fyzický pozemok a taktiež všetky práva súvisiace s tou danou elektrárňou, ktorá bude postavená na tom danom pozemku a tým pádom má výnos z konkrétnej výroby. Takže mechanika je relatívne jednoduchá. My sa o všetko postaráme, my zdevelopujeme celú elektrárne a ju postavíme a ju budeme prevádzkovať, ale tým, že prišiel k nám investor, ktorý nám dal peniaze na to, aby sme tento proces dokázali zrealizovať a zároveň developovať ostatné projekty a rozvíjať ďalšie projekty, tak sa s ním podelíme v nejakej miere, ale čo je podstatné, že má svoje súkromné miesto, alebo ináč povedané svoju vlastnú fotovoltaickú elektráreň, ktorá produkuje zdroje pre neho, pre jeho rodinu.